Máme tu riaditeľa pre 6-dňovú enduro tohtoročné, ktoré sa koná na východe pri Košiciach. Zdravím ťa, Peter. Chcel som sa ťa spýtať, ty vlastne máš akú funkciu? Viem, že tam ty stávaš, dostavuješ celé trate, všetko, takže povedz nám niečo o tom. Tak okrem iného oficiálna funkcia je zrejme riaditeľ pre 6-dňovú zo športovej stránky, takže z toho pohľadu zastrešujem šport ako na 6-dňovej. Samozrejme 6-dňovú nemôžeme chystať len sami. Dnešné vrcholné svetové podujatia nie sú už len o športe, to aj o marketingu, o reklame, takže musíme spolupracovať aj s odborníkmi v tejto oblasti, takže skutočne sme museli vytvoriť široký tím ľudí, ktorí teda na tom už pracujú vyše roka a myslím, že je to všetko dobre nasmerované a ide to. Tak je to podujatie v podstate o 500 ľuďoch plus minus, takže je to obrovské podujatie, je to taká olympiáda, v podstate motocyklová. Kde sa vlastne začne 6-dňová a kde sa skončí? No, začne sa v Košiciach, v podstate štart 7. septembra sa štartuje ako samotná súťaž tým, že sobotu predtým 5. septembra po obednejšej hodine bude otvárací ceremoniál v centre mesta, kde teda chystáme ozaj predstavenie všetkých svetových tímov. Mali by sme ich mať okolo 33-34, takže bude to ozaj taký otvárací ceremoniál v štýle olympiády. No a potom v nedeľu majú chlapci ešte voľno, ticho pred búrkou a v podstate v pondelok štartujeme s tým, že samotný štart s uzavretým parkoviskom pre 510 motocyklov bude pred obchodným centrom Optima, ktoré sa nachádza v západnej časti Košic, z Košic smerom na Rožňavu na Zvolen. Pádok bude trošku bokom o to nejakých 800 metrov pred športovou halou Kasosport, kde teda sme našli dostatočne veľký priestor asfaltový, plus to základné vybavenie, čo sa týka sprch, elektriky, miestnosti, toalet, takže bude to trošku takto oddelené, ale viac menej je to všetko v jednom areáli, bývalý všešportový areál v Košiciach, takže myslím si, že to bude na peknom mieste. A koniec, kde čaká na jazdcov? Tak koniec, 6-dňová sa jazdí v podstate 5 dní v lese a 6. deň je tzv. Záverečný motocross, záverečný finálny test, ktorý sa bude jazdiť zase na juh od Košic, známej obci Kechnec. Táto obec je známa hlavne s priemyselným parkom. Industriálna zóna Kechnec. Našli sme tam podporu v obci plus miestneho klubu motocyklového a samozrejme sú tam trate, ktoré musíme upraviť, aby teda splňali tie parametre svetového podujatia, ale dá sa to všetko spraviť. Myslím si, že to bude ozaj tá čerešnička na torte. Tak sám som tam bol v Kechneci, minulý rok sme organizovali motocamp, som tam mal, takže sú tam veľmi príjemní ľudia, nadšenci, to je jedna vec, trať je tam tiež veľmi pekná, trošičku sa to bude musieť asi pre tých endurákov prerobiť, bola dosť uskákaná. A čo sa týka Luníku 9, takže celý svet uvidí našu pýchu Slovensku. Bude tam nejaký test aspoň, nejaký extrém alebo niečo? Tak Luník 9, budeme jazdiť okolo Luníka 9, jednak zľava, správa, zo všetkých strán, ale tak enduro jazdia tvrdí chlapi, sú zvyknutí na všetko, jazdí sa ozaj v všetkých končinách sveta, takže myslím si, že z toho pohľadu to nebude nejaký extrém. V každom prípade krížom cez sídlisko nebudeme jazdiť, to by ani nebolo možné z bezpečnostného aby ich neukradli z motorky náhodou jazdcov. Tak aj to, ale určite budú zaujímavá divácka zóna, teda divácka clona obyvateľa Luníku 9 a prečo nie? Mali sme už podobne skúsenosti v Krompachoch ako v pohode. Čo sa týka tratí v podstate okolo Košíc, máte tam aj nejaké problémy, čo sa týka zelených a podobne ako býva, alebo len tam vyšli v ústrety? No, z toho pohľadu musím povedať, že veľké problémy sme nemali. Našli sme pochopenie, porozumenie. Každý chápe, že to je ozaj významné svetové podujatie, ktoré zviditeľní Slovensko a zvlášť teda región Košíc. Samozrejme, niektoré veci sme museli korigovať, ale viac menej z pohľadu ochrany vodných zdrojov, ale našli sme riešenia, takže z toho pohľadu nám úrady vyšli v ústrety, nemali sme závažné problémy. Myslím si, že profil trate bude ozaj veľmi zaujímavý. Ja som rád, že sme našli riešenia a tá filozofia a tá obťažnosť tej trate ostala zachovaná aj po týchto malých úpravách. A šijete aj tie trate trošku na mieru našich domácich jazdcov, alebo ako to je? Tak šijeme ako... Možno, že šijeme z toho pohľadu, že ja si teda myslím, že enduro sa vráti ozaj do enduráckého terénu, do lesa.
na kamenisté lesné cesty, strmé zjazdy, výjazdy. Myslím si, že naši chalanisti majú dosť skúseností. Nebude to enduro, ako bolo minulý rok v Argentíne na polopušti medzi skalami na piesku, takže z toho pohľadu dúfam, že chalani sa chopia tejto príležitosti a využijú toto domáce prostredie a zaletia veľmi dobré časy. Tak bude výhoda v domácom prostredí, tak to diváci domáci to podporia, ale myslím si, že pre každého jazdca to je rovnaké Tatra, takže uvidíme, ako sa s tým popasujú jak zahraniční, takisto aj slovenskí jazdci a necháme sa prekvapiť. Tak samozrejme, ako pravidlá sú dané, celý pretek kontroluje medzinárodná žúri. Ja ako riaditeľ v podstate len zodpovedám za to, aby nebol nejaký problém na trati, ale o možných komplikáciách a porušenia športových pravidiel rozhoduje medzinárodná žúri. A tak pevne verím, že nebudeme musieť riešiť tieto problémy. A samozrejme, chalani budú mať dosť času ukázať na to, čo v nich je, pretože každý deň sa jazdia 2 kolá. Samozrejme, tých 6 dní je dosť, áno, toto nás zaujíma takisto. Dve kolá každý deň, v každom kole 3 testy, čiže dohromady 6 testov každý deň. Vzhľadom na to, že ten počet jazdcov bude dosť vysoký, tak musíme využiť ten maximálny časový limit, ktorý nám pravidla povolujú na tú dennú etapu, to je 7,5 hodiny, takže myslím si, že už len samotných 7,5 hodiny jazdiť v sedle motocykla, nie jeden deň, druhý deň, ale 5 dní plus ten záverečný motokres, tak je to, v podstate to je filozofia endura, hej. Spoľahlivosť a odolnosť, jak motocykla ako jazdca sa musí niekde vyskúšať a to sa vyskúša na 6 dňové. Tak tešíme sa, ako to dopadne a prajeme veľa úspechov našim a takisto aj zahraničným jazdcom. Ďakujem srdečne, pozývam všetkých prejazdnícov endura a terénnych motocyklov.